Dobrý deň, tu je Katarína z Čadce. Ja by som mala na pána Vražela otázku. Vo funkcii primátora vrátili priemyselný park mestu Čadca a doteraz sa tam nič nedieje. Kde vidí problém? A taká podotázka, avizuje, že vytvorí 500 nových pracovných miest, tak ako by to chcel urobiť? Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že toto je jedna z najtrefnejších otázok, ktoré v súčasnosti rezonujú, pretože nezamestnanosť na Kysuciach je mimoriadne nedobrá a poviem, je nedobrá zamestnanosť. Je mimoriadne málo pracovných miest aj pre Čačanov v okresnom meste, takže je potrebné pokračovať v tom, čo som pred tými 4 rokmi začal. Vrátili sme priemyselný park mestu, podarilo sa ho vysúdiť naspäť. Bolo okolo toho veľa problémov, takže to trvalo dlho, mrzí ma to. Keby sme boli v tom čase pokračovali ďalej, tak dnes je určite priemyselný park plný firiem. V súčasnosti rokujem s firmami, ktoré majú záujem vstúpiť do mesta a jedna je veľmi vážna, ktorá sa zaväzuje vytvoriť 500 pracovných miest, ak do priemyselného parku príde. Takže budem robiť všetko preto, aby sme zmenili Čadcu iba z obchodov aj na výrobnú sféru, pretože je potrebné to Čačanom dať. Sme im to dlžní ako verejní funkcionári, pretože zanikli pracovné miesta, ktoré boli efektívne a boli vo výrobe. Treba ich obnoviť. Opäť je tu priestor na vaše telefonáty na telefonické linke 041 76 333 33. Tam môžete volať vaše otázky priamo do eteru Rádia Frontinus a položiť teda otázku na dnešného hostia. Jozef Vražel, nezávislý kandidát na primátora Čadce. No a takisto je tu priestor aj na ďalšie SMS-ky a maily, ktoré k nám prichádzajú studio@frontinus.sk je náš e-mailový kontakt. No a na SMS-kové číslo môžete zasielať vaše SMS správy do 160 znakov bez diakritiky. Takže poprosím 0903 398 983. No a v tejto chvíli máme ďalšieho poslucháča na linke. Dobrý deň. Dobrý deň. Tu je posluchačka Šťastce. Môžem hovoriť? Áno, môžete hovoriť. Pán Vražel, prosím vás, bývam naproti smetiska. Viete, aký sme mali problém so smetiskom? Áno, viem. No, prosím vás pekne, to nás trápi a ešte nám tu stavajú 70 metrov betonárku. Prosím vás pekne, čo by ste nám mohli pomôcť proti tomu, keby ste boli primátorom? Nemôžeme sa dovolať pravdy, tak sme odhodlaní ísť až do Bratislavy. Prosím vás, keby ste mohli, pomôžte. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Toto je veľmi zložitá situácia. Sledujem občanov, ktorí protestujú v Čadci za zlepšenie podmienok svojho bývania. Naozaj tie podmienky, v ktorých títo ľudia žijú, sú veľmi zlé. Problémom skládky tuhého komunálneho odpadu je všade určite, či už zápach, či už rôzne iné neduhy, kosti, ktoré roznášajú vtáci a podobne, tak je tomu tak aj v Čadci. Ja týchto občanov ľutujem, pretože v minulosti bolo povedané, že tam sa nič rozvíjať väčšieho nebude, a skôr sa bude tá činnosť tam utlmovať. Doposiaľ sa však nič také nestalo, aby sa tá činnosť tam utlmovala. Občania si musí hájiť svoje práva, nesmiete sa dať, musíte robiť všetko preto, aby ste dosiahli naozaj taký stav, ktorý na jednej strane bude musieť byť realizovaný právne, ale na druhej strane nemôže otravovať život občanom priamo, kde žijú už možno 2-3 generácie. Je to veľmi zlé. Ja podporujem všetky aktivity, ktoré zlepšia životné prostredie a podmienky bývania našich občanov. Je tu opäť priestor pre ďalších telefonujúcich poslucháčov 041 76 333 33 a opäť vítame Petri Rádia Frontinus, nejakého ďalšieho poslucháča alebo poslucháčku. Dobrý deň. Môžete hovoriť. Dobrý deň, prajem. Pán inžinier, ja by som sa chcela opýtať, ako by ste riešili na bývanie v dome číslo 9 na obchvate, ktorý je meter od nášho domu, kde očividne zlyhala projektová dokumentácia. Ďakujem.
Ďakujeme. Neviem, či sa dobre rozumieme, ale ak sa jedná o ten obchvat, tú preložku cesty, ktorá bola teraz otvorená, a jedná sa o len to zábradlie, ktoré je okolo tých domov popri železnici, tak naozaj to je vážny problém. Priblížila sa doprava tak veľmi blízko k domu, že bez určitých zásahov do toho projektu sa to nebude dať vyriešiť. Ja si myslím, že buď to tam treba dobudovať, keď už to stojí, ale predpokladám, že tento projekt v tomto smere neriešil to, čo mal riešiť, zábrany také, ktoré by ľuďom nesťažili život, ale aspoň ho určitým spôsobom dokázali regulovať. Neviem viac podrobností o tom, takže nedokážem reagovať, že čo by som urobil, ako by som urobil. No domáhal by som sa svojich práv. Tá možnosť je určite už prostredníctvom zrejme len súdnej moci, keď to bolo otvorené, neviem, či je to skolaudované. Ak je to skolaudované, alebo je to v dočasnom užívaní. Podľa toho je treba ďalej konať. Takže ak došlo k nejakej újme alebo došlo k zásahu do vašich práv, je treba sa domáhať týchto práv. A v prípade, že by som mohol, rád pomôže. Je to opäť priestor pre ďalšieho telefonujúceho poslucháča alebo poslucháčku. Dobrý deň. Haló. Dobrý deň, ste na linke. Dobrý deň, prajem, pán Bražel. Prosím vás pekne, chcem sa vás opýtať, že keď sa stanete pánom primátorom mesta Čadce, že či ich pomôžete vyriešiť dochádzku detí na Rádusovej škole. Jedná sa o schody, ktoré vedú z areálu, z tých ihrísk dolu do školy. Dovolím si tvrdiť, že 80% detí do školy chodí z Kyčerky, z dolného sídliska, z Uhluška do sídliska, cez tie schody do školy. Cez zimné obdobie je to samozrejme zamknuté pre bezpečnosť. Myslím si, že by sa to dalo veľmi ľahko vyriešiť, keby sa tie schody nadstrešili, urobili sa tam 3 zábradlie, 2 po bokoch, 1 stredom a problém by bol vyriešený, pretože na Rádusovej urobili chodník, ale cez zimu sú vôbec není odhrnuté tie chodníky, deti nemajú kadiaľ chodiť. Je to obrovský problém. Aj moje deti chodili tadiaľ do školy dookola, ale vtedy neišlo. Proste všetky deti išli autami, ja neviem akými. Vtedy išli deti pešo. Ale nechodili toľko aut po tej ceste, ako teraz chodia. Je to obrovský problém. Dúfam, že keď budete pánom primátorom, čo vám veľmi držím palce, že tento problém pomôžete nám rodičom a starým rodičom vyriešiť. Ďakujem vám veľmi pekne, budem počúvať. Ďakujeme. Ďakujem pekne za otázku. Ja som sám prešiel od tejto ostatnej dobe tie schody, ktoré sa v meste robili, opravovali a tak ďalej. Mne tam okamžite chýbalo pre kočíky, pre mamičky s kočíkami a takisto, tak ako ste hovorila, to nastrešenie si myslím, že je veľmi jednoduché. Čo sa týka v Rádusovej školy, som veľmi rád, že sa nám podarilo ju dať do takého stavu, a v akom je pred tými 4 rokmi, že sme dokázali získať viac ako 50 miliónov korún z Európskej únie na to, aby to bola škola, ktorá má úroveň takú, akú má a naozaj ja sa z toho veľmi teším a nie je možné, aby sme sťažovali deťom príchod do školy. Budeme musieť hľadať také riešenia, ktoré deti v žiadnom prípade neobmedzia a už vôbec nie motoristi, lebo to by bolo veľmi zlé. Dobrý deň, prajem, tu je poslucháčka z Čadce. Ja mám otázku a zrejme by bola vhodnejšia pre pána Guru, terajšieho primátora, ale keďže tam nie, tak sa chcem spýtať pána Vražela. Ja som sa v novinách dočítala, že mesto Čadca je v exekúcii a zároveň som si prečítala aj odpoveď, kde pán Gura vyvracal, že to nie je pravda. Vedeli by ste mi povedať vy, ako ste informovaní, čo je na tom pravdy? Ďakujeme za otázku. Ďakujem. Takáto aj SMS správa, takže určite sa tomu treba povenovať. Ďakujem pekne. Áno, viem vám zareagovať presne. Ja keď som nastúpil pred 8 rokmi na mesto, tak som nikoho neprepúšťal a nevyhádzoval a nikomu som nekladol také podmienky, že nedokázal uživiť ani vlastnú rodinu. To sa však pred 3,5 rokom nedialo. Boli prepustení viacerí pracovníci, ktorí so mnou ako s primátorom spolupracovali.
Samozrejme, tí pracovníci ma navštevujú aj dnes, radia sa so mnou, robili sme pre nich, čo sme mohli, aby si našli zamestnanie inde. Mesto Čadca bolo v exekúcii, exekútor stiahol finančné prostriedky, bola to prvá marža, teraz príde druhá marža. Viem o ďalšom prípade, ktorý je z hľadiska nesprávneho úradného postupu a nezákonného rozhodnutia primátora Milana Guru. Ak nezákonne boli prepustení zamestnanci, domáhali sa práva na súde, dnes sú už dva rozsudky právoplatné a v prvom prípade došlo len z časti naplneniu tých finančných prostriedkov, ktoré bude musieť mesto vyplatiť, teda nie mesto, nie pán primátor, ale občania nášho mesta sa musia poskladať na nezákonné rozhodnutia Milana Guru. Takisto dôjde k tomu, že aj, môžem kľudne povedať, aj ďalší rozsudok, ktorý bol správoplatnený pred týždňom, opäť dôjde k exekučným konaniam, pretože mesto Čadca doposiaľ ani len nezavolalo pracovníkov, ktorí vyhrali tieto súdne spory a sú naďalej zamestnancami mesta Čadce, na to, aby ich prijalo naspäť do pracovného pomeru, hľadá kľúčky, aj napriek tomu, že otázka právna je vyriešená, ale hľadajú cesty, akým spôsobom by tých ľudí vôbec nepustili do mesta. Je to nehoráznosť. Myslím si, že vymožiteľnosť práva v tomto prípade nie je inak možná len cestou exekúcie a to sa udialo. A bude sa to diať aj ďalej, pretože tieto rozsudky sú právoplatné. Viete povedať aj rozsah tej exekúcie? Áno, bolo stiahnutých okolo 6 000 eur, bude stiahnutých ďalších 20 a ďalších 10, 20 a podobne. Takže podľa výpočtov, ktoré sú, samozrejme tá cifra sa pohybuje sa z hľadiska toho, ako sú úroky z omeškania a podobne, takže ona narastá a je mi veľmi z tohoto smutno, že primátor mesta nezákonným postupom poškodil občanov nášho mesta a dostal mesto do exekúcií. Ja si neviem vôbec predstaviť, aby som pol roka nekomunikoval so svojím zamestnancom, ktorý má právoplatný rozsudok a napísal by som mu v liste, že sme podali dovolanie na Najvyšší súd. Dovolanie na Najvyšší súd nemá žiadny odkladný účinok a nemá žiaden účinok na to, že ten zamestnanec je zamestnancom. Voči tomu zamestnancovi treba plniť si zdravotné, sociálne, dôchodkové, rôzne iné odvody, ktoré v prípade neplnenia môžu byť ďalším nezákonným postupom štatutára.